Sviatkom verano prajem všetkým. Vítam vás na tohtoročnej konferencii Lyon Internet, tuto na fakulte informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity. Som veľmi rada, že vás tu opäť všetkých môžem vidieť, niektoré známe páre, niektoré menej známe, ale dúfam, že všetci budete pre mňa rešpiratívni, lebo ja sa tu vždy teším, keď sa tu cítim aj trošku hlúpo, keď sa niečo naučím. Tak som rada, že vás tu tento rok môžem opäť vidieť. Ja vás vítam, dúfam, že ste mali dobrú cestu, že sa tešíte. A dovolte, aby som začala nie takto z ostra. Chcela by som privítať a poďakovať, že zaštitu nad týmto podujatím prevzdal docent Pavel Čičák, dekan fakulty informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity. Taktiež zaštitu prevzdal inžinier Peter Pellegrini, ktorý je digitálny líder pre Slovenskú republiku. On vás všetkých pozdravuje a ospravedlňuje sa, že dnes nemohol prísť kvôli jeho pracovným povinnostiam. No a teraz mi už dovolte, aby som poprosila docenta Čičáka, aby nám povedal niekoľko inšpiratívnych slov, aby vás privítal na pôde fakulty. Prajem príjemný dobrý deň, milé študentky, študenti, kolegyne, kolegovia. Ja som naozaj veľmi rád, že takéto podujatie, ktoré je organizované už niekoľko rokov, trúfam si povedať, že dostalo, ako som povedal, plnohodnotné umiestnenie. Ja si totiž pamätám niekoľko rokov dozadu, že tieto naše stretnutia, keď naša fakulta ešte držala záštitu nad týmto podujatím, ešte za éry môjho predchodcu, pána profesora Molnára, sme sa stretávali na Barovke, keď už im to bolo v Bratislave. A v tom období, aj keď to asi nebolo to dôležité, ale predsa len naša fakulta ešte mala trošku iný priestorový režim. V týchto dňoch je to zhruba asi rok, čo fungujeme v tejto novej, modernej budove. A ja to tak zvyknem hovoriť, že konečne informatika a inštitúcia, ktorá na Slovensku naozaj zastrešuje informatiku a informačné technológie vo vzdelávacej a vedecko-výskumnej oblasti, ako je naša fakulta, dostala do vienka naozaj priestor, ktorý okrem tej pedagogiky, vedy a výskumu má, trúfam si povedať, aj taký kultúrny rozmer. Toto podujatie bolo asi jedno z prvých, alebo možno vôbec prvé tohto druhu, ktoré na pôde tejto fakulty, tejto budovy bolo organizované. Možno, že niektorí z vás ste tu pred rokom už boli a tí, ktorí ste tu boli, ste možno zachytili, že naozaj táto budova žije, že sa stále skultúrňuje, zveľaďuje smerom k študentom vo všeobecnosti. Tým chcem povedať, že predpokladám, že tí, ktorí ste sem v rámci tohoto projektu, v rámci tejto súťaže, v rámci tejto konferencie nejak prišli, že tu s nami nejak aj zotrváte aj v tej rovine tých našich študentov a že sa tu budeme stretávať ešte niekoľko rokov ďalších. Takže ja v každom prípade som veľmi rád, že také široké plénum záujmu na základných a stredných školách o informatiku je, že vám, aby vám ten záujem vydržal, pretože si myslím, že tu je priestor neskvelé zaujímavý na ďalší rozvoj, aj osobný, aj taký verejnoprospešný. A najmä vám prajem, aby tieto dva dni, ktoré tu spoločne strávime, boli pre vás prínosom aj tým odborným, ale aj tým spoločenským, aby ste sa tu u nás na fakulte dobre cítili. Držím vám palce, aby ste dosiahli čo najväčšie výsledky, aby ste všetci zvíťazili. A to už ste, lebo sa zúčastňujete a ste tu. A pevne verím, že minimálne v rámci tohto projektu a
tejto konferencie sa budeme aj do budúcnosti tu na našej fakulte stretávať, pretože sa nazdávam, že bude priestor na to, aby tá záštita naša nad touto akciou zostala aj do budúcna, aj v rámci týchto priestorov, tejto budovy alebo našej fakulty vôbec. Takže všetko dobre prajem, príjemný deň, príjemnú atmosféru a ešte raz všetko dobré. Všetko dobré k dňu učiteľov, všetkým učiteľom, ktorí tu s vami dnes prišli, pretože je to ten jeden z mála sviatkov, kedy aj v médiách naozaj sa toto povolanie, a je to naozaj povolanie, nie zamestnanie, takže prajem všetko najlepšie k tomuto sviatku. A ako druhé chcem poďakovať Fakulte informatiky a informačných technológií za tú podporu, ktorú nám prejavilo práve tým, že môžeme organizovať junior internet a je to už druhýkrát po sebe práve v priestoroch tejto fakulty Slovenskej technickej univerzity. Takže to sme veľmi radi a ďakujeme za podporu aj pánu dekanovi, ktorý musel pred chvíľou utekať. Do tretice mi dovolte zapriať vám teda mnoho úspechov pri dnešnom prezentovaní vašich prác a projektov, ktoré ste si pre nás pripravili, o čom bude za chvíľu hovoriť predseda odbornej komisie, takže ja nebudem do tejto časti zasahovať. Ale rád by som sa hneď Amavetu, ktorý pre vás túto akciu pripravil, rád aj pochválil, že sme sa rozhodli organizovať európsku výstavu, ktorá tento rok bude v septembri 7. až 12. septembra v Žiline. Je to Expo Sciences Europe a budeme radi, keď niektoré aj informatické projekty sa tam objavia, takže potom budeme túto informáciu ďalej distribuovať aj cez stránky Junior Internetu. AMAVED je multidisciplinárnou organizáciou, ktorá sa snaží popularizovať vedu a techniku, či už v oblastiach informatiky, ale snažíme sa ísť aj do iných oblastí technických a prírodných vied. K tomuto smerujú aj naše letné aktivity, ktoré organizujeme či už v kempe Chorvátsko, alebo počas festivalu vedy a techniky, ktorý sa koná vždy na pôde síce konkurenčnej, ale keď už pán dekan nie, môžem povedať, Fakulty prírodných vied Univerzity Komenského. Takže v každom prípade budeme radi, keď nám zostanete verní a to, že vás tu je 80 plus, teda 80 tých z vás, ktorí prezentujú, plus učitelia a verejnosť, ktorá príde, tak ja naozaj budem rád, keď prežijeme dnes úspešný deň a tomu vám prajem všetko dobré a ďakujem za to. Ďakujeme veľmi pekne Jozefovi. Ja sa takisto pripájam, blahoželám všetkým učiteľom. Ja som tiež dostala včera svoju prvú čokoládku, že som učiteľka. Tak som sa tak potešila, dúfam, že aj vy všetci dnes dostanete aspoň maličko kvetinku za to, že sa staráte o týchto mladých talentovaných ľudí. A teraz dovolte, aby som vám predstavila tých, ktorí na vás budú dnes dávať asi najväčší pozor a na ktorých si vlastne aj vy musíte dnes dávať najväčší pozor. A to hodnotiacu komisiu. Predsedu Ľuboša Demoviča zo ZONC.sk. A jednotlivých členov, pani Náriu Švarcovú, Aktiv 24. Andreju Hrčkovú, Živé.sk. Novinára Miroslava Menherta. Ľuboša Prantu zo spoločnosti Principio. Matia Vtáčnika, Despot.
Miroslava Ofúkaného, promospráva Dr. Staré Dejúdom a Tomáša Abatyho Bifreská. Dobre, tak už ich všetkých poznáte a teraz dovolte predsedovi komisie, aby nám povedal pár slov. Ahojte, vítam tu všetkých mladých internetových nadšencov, grafikov, grafičky, tvorcov aplikácií či textárov. Som rád, že sme sa tu stretli v takomto hojnom počte v týchto fakultných priestoroch. Tento rok máme až 8 člennú komisiu a už teraz sa všetci tešíme na vaše projekty. Počas prezentácie žiadne stresy, úplne pohodičke všetko, všetko bude výborné. A možno by som podotkol takú vec, že nás môžete kedykoľvek osloviť ako hodnotiacu komisiu aj počas celej konferencie a opýtať sa na názor vašich projektov a takto si ich môžete ešte zlepšiť, čím získate možno nejakú spätnú väzbu. Takže určite to skúste využiť. V mene hodnotiacej komisie vám želám dva výnimočné súťaživé dni. A to, že sme sa tu už stretli v takomto veľkom počte, je už to pre vás to najväčšie víťazstvo, aké ste tu mohli dosiahnuť. Takže peknú konferenciu. Ďakujeme veľmi pekne. Tak a teraz sa presunieme k hlavným partnerom konferencie, vďaka ktorým sme tu dnes nemohli byť. Takže, dovolte, aby som poďakovala Fakulte informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity, Poštovej banke, Digitálny líder, Aktiv 24, QBSV, SKMIC, Mestu Bratislava, takisto ďakujem Partnerstvám pre Prosperitu a Microsoftu. No a samozrejme ďalší partneri konferencie, ktorými sú a partnerky, ako David podotkol, Slovenská komisia pre UNESCO, Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ESETU, Martinus SK, spoločnosti LEAD, The Spot, Stredoškolskej študentskej únie Slovenska, Principiu a BIS SK. Neviem, z akých zdrojov ste sa vy dozvedeli o konferencii, ale takisto musíme poďakovať aj našim mediálnym partnerom, ktorí nám pomohli. A medzi nimi sú portál Živé, Zons.sk, časopis Techbox a PC Review, Geoinformatika, Promosprávy, Regionoviny a portál pre stredoškolákov. Ďakujeme. Tak teraz ešte, kým sa presunieme k tomu, čo naozaj príde k vašim prezentáciám, k prednáškam a ku všetkému, dovolte, aby som vám predstavila a poďakovala ešte našich dvoch koordinátorov, ktorí sa starali o to, aby sme tu dnes mohli sedieť, takže David Richter a David Kocan. Myška sme sa presunuli na Davida na druhu, tak dúfam, že im to vidia, že zajtra budeme úspešne hodnotiť, že chalani budú spraviť naozaj dobrú prácu, že sa nám všetkým bude páčiť.